Takže je to proste taká informačka, ďakovačka proste. Jak môžete vidieť, je tu môj YouTube kanál. Môj YouTube kanál opakujem dvakrát, lebo som debil. No, za posledných, to nebolo 30 dní, to bolo asi 7 dní, som dal neuveriteľných 107 pozrieť za 7 dní, 79 odohratého času. A to je 2 odbrotelov. Čiže dobre, 4 nepáči sa mi, to je dobré. 1 nepáči sa mi, 5 komentárov a tu môžete vidieť 21. Dobre. Čo som tomu ešte dodal? No asi nič. Že to proste bola taká informačka, ďakovačka, takže čus.